Volám sa Robert Maňko, som prezident Slovenskej asociácie veterinárnych lekárov malých zvierat. Slovenská asociácia veterinárnych lekárov malých zvierat vznikla ako nástupnícka organizácia po Československej asociácii veterinárnych lekárov malých zvierat v roku 1993. Na jeseň v roku 1993 naša asociácia usporiadala prvý veterinárny kongres SAVLMZ, spojený s výstavou farmaceutických a petfoodových firiem. Konalo sa to v Dome techniky v Košiciach. V Dome techniky sme ostali 10 rokov. V roku 2004 a 2005 už pod novým názvom Nová veterinária sme sa presunuli na pôdu Univerzity veterinárskeho lekárstva v Košiciach. Museli sme hľadať vhodnejšie priestory a presunuli sme celú novú veterináriu do Banskej Bystrice. Momentálne už veľa rokov organizujeme novú veterináriu na agrokomplexe v Nitre. Okrem novej veterinárie, ktorá je značka Slovenskej asociácie veterinárnych lekárov malých zvierat, od roku 1999 organizujeme v Smoleniciach jarný a zimný kongres. Z kapacitných dôvodov sme jarný kongres museli preniesť do Senca, do hotela Senec, ale zimný kongres ostal pod názvom Chirurgické dni doktora Juraja Fajnora. 22-ročná história našej asociácie to nie sú len odborné prednášky, ale to sú konkrétni ľudia, ktorí túto asociáciu založili a ktorí sa starajú o to, aby tie prednášky boli perfektné. V prvom rade je to doktor Gabriel Varga, ktorý bol prvý prezident. Momentálne pracuje v štruktúrach Svetovej asociácie. Po ňom prebral žezlo doktor Tibor Brauner a následne doktor Igor Krampl, ktorý bol prezident, teraz pracuje na pozícii viceprezident Slovenskej asociácie veterinárnych lekárov malých zvierat. Nedá mi nespomenúť všetkých ostatných, ako je nebohý pán doktor Fajnor, doktor Karpiak, doktor Šoltes, doktorka Drábová, doktorka Stražanová, docent Kozák a veľa ďalších, ktorým chcem sa poďakovať úprimne za to, kde tá asociácia momentálne je. Slovenská asociácia veterinárnych lekárov malých zvierat by nemohla fungovať bez podpory firiem. Veľmi sa chcem poďakovať nášmu generálnemu sponzorovi, a to je firme Royal Canin, a veľa ďalším firmám, ktoré nám zotrvávajú v priazni už 22 rokov. Ďakujem. Slovenská asociácia veterinárnych lekárov malých zvierat je naša značka. Volám sa Igor Krampl a v Slovenskej asociácii veterinárnych lekárov malých zvierat pôsobím ako prvý viceprezident. Mojou úlohou je zabezpečiť internetizáciu Slovenskej asociácie veterinárnych lekárov malých zvierat, takže tak, aby každý z vás si v ktoromkoľvek čase vedel nájsť na internete potrebné informácie, či už o samotnej asociácii, o jej akciách, prípadne odborných sekciách. Hlavnou možnosťou, ktorú máte, je registrácia na naše vzdelávacie akcie. Ako ste si možno už mnohí všimli, všetko prebieha online registračnými formulármi. Minulý rok na Novej veterinárii 2014 sme mali rekordný počet účastníkov, viac ako 650, z čoho sme dosiahli cez 97% registrovanosť práve cez registračné formuláre. Samostatnou časťou webových stránok je e-shop, to znamená internetový obchod Slovenskej asociácie veterinárnych lekárov malých zvierat, kde si môžete zakúpiť jednak členstvo v asociácii, ale zároveň niektoré z publikácií, ktoré sme vydali v posledných rokoch a ktoré ešte pripravujeme. A tiež novinku v roku 2015, a to sú webináre. Webináre sú v dnešnej dobe modernou formou vzdelávania, ktorá vás neobmedzuje, čo sa týka priestoru a vzdialenosti. Z pohodlia vašej ordinácie alebo domova si môžete pozrieť prednášky, na ktorých ste sa či už nemohli zúčastniť, nestihli, alebo si chcete pripomenúť niektoré z informácií, ktoré tam odozneli. Od roku 2014 sú súčasťou členských príspevkov riadnych členov aj kredity Slovenskej asociácie veterinárnych lekárov malých zvierat. Tie môžete využiť na zníženie či už vložného na naše akcie alebo nákupe na e-shope asociácie. Systém je prehľadný a veľmi ľahko kontrolovateľný. Slovenská asociácia veterinárnych lekárov malých zvierat nemá pôsobenie len na území Slovenskej republiky, ale zúčastňujeme sa aktívne aj práce v zahraničí. Sme členmi Federácie európskych asociácií veterinárnych lekárov malých zvierat, FECAVA, kde zastupujem ja našu asociáciu. Pre nás je zaujímavá tým, že naši členovia môžu aktívne využívať znížené príspevky na vzdelávacie akcie v zahraničí a zároveň majú prístup ku elektronickému žurnálu ACAP s najnovšími informáciami z praxe malých zvierat.
Volám sa Lucia Kováčová a v asociácii pôsobím vo funkcii druhej viceprezidentky. Náplňou mojej práce je zabezpečiť odbornú časť jednotlivých podujatí organizovaných asociáciou. Vďaka činnosti asociácie sa naši kolegovia majú možnosť dostať k prednáškam svetových speakerov, akými boli v minulosti profesor Wilkie, Simon Platt, Denis Chu. V poslednom období sme pridali k teoretickým prednáškam aj workshopy, ktoré priamo nadväzujú tematicky na preberané témy. Po vzore svetových kongresov sme rozbehli posterovú sekciu. Touto formou chceme podporiť našich členov v tom, aby prezentovali svoju prácu a zvýšili tak kredit svojho pracoviska. Ako prvý na Slovensku sme rozbehli sekciu pre pomocný technický personál. Máme motivačný program pre študentov, ktorí sa môžu našich akcií zúčastniť za symbolické ceny. Zároveň sa môžu zapojiť priamo do činnosti našej asociácie a nadobudnúť tak nové skúsenosti. Význam asociácie vnímam nielen vo zvyšovaní odbornej úrovne veterinárnych lekárov, ale aj v akomsi prepojení ich životov formou spoločenských podujatí, behov, banketov, kde môžu jednotlivé svoje problémy nielen odborného, ale aj osobného charakteru spolu prekonzultovať. Moje meno je Iveta Matušková a som novozvoleným členom prezídia Slovenskej asociácie veterinárnych lekárov malých zvierat. Je potreba vzdelávať nielen veterinárnych lekárov, ale aj stredný technický personál. Stredný technický personál sa spolupodieľa výraznou mierou na úspechu pracoviska. Vysoký dopyt po špičkových informáciách a vedomostiach v jednotlivých oblastiach medicíny malých zvierat podnietil vznik odborných sekcií v rámci asociácie. Túto oblasť som dostala na starosť. Význam asociácie vidím v tom, že vzdeláva a združuje ľudí, ktorí sa výsostne venujú určitej oblasti medicíny zvierat. Chcela by som, aby členovia asociácie vnímali asociáciu nielen ako vzdelávaciu organizáciu, ale aj ako organizáciu, ktorá ich spája, ktorá ich združuje, ktorá s nimi zdieľa ich každodenný profesný život.